Čo myslím? Budem chodiť s myklaskou čapkou. Ja už viem prečo. Aha, zase to počujem také pískanie. Nie, keď si pozrite, ako vyzerá pred rokmi. Joj! Aha, dobre to Pedro myslel. Aha, on si do mňa robí srandu. Nie, tak vyzerám tam. Počkajte, prísam bol, že na nejakom videu, čo tam je, mám takto urobené vlasy, jak dneska. Hej, a mám tam takú svetlo sivú mikinu. Choďte si pozrieť. Ja si to presne nepamätám, ktoré video to bolo, ale mám tam takú mikinu svetlo sivú a tak mám vlasy jak teraz. A vyzerám podľa mňa veľmi podobne ako teraz. Ríšiak! Ďakujem krásne za disjokejské okuliare. Ďakujem veľmi pekne. Wow. Ja vyzerám vtipne. Odpadne. Štýlik. Ďakujem krásne. Sme na 33. mieste? Wow. A koľko